Čus bus, ja vás vítam, sledujete Team Trollbox. Ja idem hrať Slenderman. Je to fakt hororová hra. Možno ani nedohrám. Ale predsa urobím to pre vás. Ešte nemám fanúšikov. Ja som to hral, priznám sa, len 5 sekúnd. A niekde by mal byť strom, tam som našiel obálku, ale potom som sa to neodvážil hrať. Ale teraz to budem hrať špeciálne. Nejaká budova. To je budova? To čo je? To čo je? Obálka. Kentron. Nebež? Bež! Čo to približujem? Bežím. Nebudem to hrať dlho. Ja to prestanem hrať, čau. Čaute. Sorry, ale na to nemám. Lebo hrajem to v noci, priznám sa. Takže, aby som nemal zlé sníčky, tak ju nebudem hrať. Dajte like, nemusíte, možno aj dislike. Dislike preto, lebo sa bojím v noci. No, tak aspoň som si zahral. Čau.